Leto pod oknami, celé geto pod oknami. Stokujem polo nahy, tričko viažem kolo hlavy. Vrie betón pod oknami, život nie to dokonalý. Rodina potom mani, každý pozná o čom vravím. Leto pod oknami, celé geto Kámo. Tam budeš vidieť. Čau, ja som Rob a dneska je úplne pekné počasie, takže som sa rozhodol, že si zaskačeme. Takže toto je môj outfit na dneska, outfit check. A ja viem, vyzerá to nič moc a tie vlasy ani nevravím. Ideme na spot a nie je tu vôbec nikto, to je paráda. Toto je dnešný spot, tu je nejaká, no je to ihrisko, tu je nejaká trávička pekná a tu je piesok. Tento piesok je úplne ideálny na skakanie, lebo, chápeš, rozbehneš sa a skočíš hoxičo, doslova hoxičo. Na tomto spote som sa naučil napríklad backflip, sideflip a tak, skačem tu už asi 5 rokov, 6. Začneme nejakými backflipmi a sideflipmi na začiatok. Fú. Ten dopad je tak nepekný. Úplne hnusný dopad mám. Kámo. To bolo lepšie. Divné. To bolo asi lepšie. Dobre, dosť bolo backflipov a teraz idem na sideflip. Pritom sa cítim lepšie ako pri backflipe. Easy. Som sa rozhodol, že nejdem skakať takéto nubkovské vexy a ten side flip nejdem skakať a idem rovno skočiť, že kart side to je toto. Skakal som to naposledy dosť dávno. Bojím sa trochu dosť. Skúsim to tak, že si dám hviezdu, pauza a potom side. Takže hviezda, pauza, side. Takto isto, len bez tej pauzy a do výšky. Kámo, úplne divné to bolo. 2, 1. To čo bolo? Kámo, to čo bolo? Let's go! Kámo. Easy. Nejako sa mi to nepáčilo, takže idem znova. Ešte jeden. Je to neskutočne príjemný pocit, lebo máš pocit, ako keby letíš popri tom, takže... Dobre, takže ďalším skokom, čo chcem skočiť, je rondat backflip. Vyzerá to takto a dneska to dám na 50. možno pokus, ale dám 3, 2, 1. Akoby je to ten skok, čo chcem, ale nepáči sa mi to. Som v pohode. Teraz idem skok, ktorý by som chcel najviac vedieť zo všetkých asi.
a je to, že backflip 360. Tak toto vypadá, párkrát som to už skočil, ale je to, že tieto skoky sú oproti tomu nič. Takže backflip 360. Idem to skúsiť. Tak to bolo úplne hnusné, takže idem znova dookola. Come up. Hop. To bolo lepšie kúsok, akože dosť lepšie. Takže ideme si dať nejaký tricking a v tom moc dobrý není som. To bolo úplne hnusné. Takže skakal som hodinu v kuse a to je na dneska všetko. Dávajte lajky, dávajte odber a tak. Čaute.